Utopia prežila! My nie! My sme nezlyhali! Nie! To oni! Utopia prežila! Asgard tu ostal! Ale ešte nie je koniec! Ja sa pomstím! Toto je to! Osborn! Toto je to koniec! Už nás nebudeš trápiť, keď utopie! Vypadni! Daj pokoj! Anča! Poďme! Naše opony možno zase nevydržia! Asgard! Zamaj to! Naše oporné môry to asi nevydržia. Ale ešte držia. Ospravedlňujem sa, ale Jozef je neschopný. Ako sami vidíte. Asgard Timi. Ale nehorí, to je hlavné. No, už je zahorel. Horí nám Asgard! Niech to tam schodzi, no. Niech to schodzi, a ty tam masz. To tam schodział chyba. Thor. Chodím tu, tam nech to je lampový. Zavením to, hoď. Nech to ani Nie chcę mi dobrego, ale teraz zjechał, a chodź k nim. Nie, pan mi to nie pomoże. Evo za te zabavim tipom. Ba. Przestanie. Letel orol. Koniec tipu. Orol, kam letíš? No a čo? Nie! Asgard! Asgard pada! Thor, ułaz to! Dáš, príď ku mne! Dáš! Žiadne dáš! Asgard, nie! Asgard padol! Ale s Odinovou pomocou ho znova postavíme! Ďakujem Superhrdinovia za vašu spolúčasť, za to, že sme bojovali proti hnusnému Osbornovi. Môžete sa tlieskať, môžete super! Všetkým vám ďakujem, že ste sa zúčastnili tohto krásneho epic príbehu, avšak príbeh ešte nekončí. Možno niekedy opäť rok, možno o rok, možno zajtra bude príbeh pokračovať a Superhrdinovia budú musieť znova vykročiť, aby porazili zlo a skamtivosť. Všetkým vám ďakujem.
zdravotníka, kuchyňu, Verka vďaka kuchyni Lojzovi Kváske. Ďalej celému programu a všetkým, ktorí sa na tom podielali. A aj vám všetkým, že ste prišli, že ste aj nejaká nepriazne počasia, mali dobrú náladu a nič si nechali pokaziť. Verím, že sa vám celý páčili a že sa tak možno niekedy raz o niekoľko rokov a 10 ročí znova uvidíme spolu. Takto. Ešte raz ďaká. Môžeme si zakričať. Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Hip hip! Hurá! Ogi, ogi, ogi! Hej! Ogi! Hej! Ogi! Hej! Ogi, ogi, ogi! Hej! Avengers! Assemble! Avengers! Assemble! Utopia! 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 Všetkým môžete sa obrať do svojich príbytkov. Stromiaky! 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 Hap! Hydra! Hap! Hydra! Hap! Hydra! Hydra! Počkej, Táborák kvôli asi zľavu počasu uvidíme, či bude ešte. Bude! Nechaj, daj! Táborák! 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 Ale Pali nehovor, hej? Táborák